Štefán spolupracoval s bratmi Bielikovcami. Obchodovali s palivami, na colnici deklarovali vykurovací olej, ale v skutočnosti to bola nafta, potom ju predávali. Keď sme zabili Ruda Bielika, jeho mladší brat Robo po ňom pátral. Zvýšil ochranu a požiadal aj ochranku pre bratovú rodinu. Za to mi dal bratov Mercedes triedy S. O ochranu Rudovej ženy a detí sa staral Jozef Štefan. Rodinu odviezol na chaty do Budiša a tam ich mal strážiť. Nosil im tam jedlo a keď tam nebol, zamykal ich. Bielikovú manželku niekoľkokrát znásilnil pred očami jej malých detí. Keď sa to dozvedel Rudov brat Robo, objednal si u Lenharta odstránenie Štefana. Ponúkol 500 000 korún a Lenhart kontaktoval nás. Raz sme šli z Bratislavy. Jozef Štefan šoféroval nejaký Volkswagen, ja som sedel vedľa neho. Na zadných sedačkách bol Martin Lábož. Aute za nami išiel Miloš Kaštan s Reichelom. Niekde pri Hronskom Benedikte som počul zo zadu dva výstrely a Štefanova hlava padla na volant. Auto však stále išlo, zrejme mal nohu na plyne, tak som sa snažil vyskočiť. Pritom som na ňoho vystrelil. Chcel som ho trafiť práve do nohy. Auto padlo do potoka a z druhého auta vybehol Miloš Kaštan, aj s kanistrom benzínu. Auto sme poliali benzínom a zapálili. Rudo Bielik nám potom vyplatil 500 000 korún. Štefán neznásilnil len Bielikovú manželku, ale aj Natašu, s ktorou žil Melo. Kto porušil nepísané pravidlá, bol potrestaný. A to je aj prípad Jozefa Štefana, ktorý bol fyzicky veľmi vyspelý a proti ktorému nemali šancu dievčatá, ktoré znásilnil.